Debil! Zapla, nebo? Čo za kokota retardovaná? To neviem, že to ich ne. Čo tu nacvičuješ? Ty kokos. Však on ho skoro zjetal. Blaváček. Kokot, kúkaj. Nehľadí, absolútne. Nič, žiadna prednosť, nič do piče. Ja som vedel, že úplne ty kokot. No. Píča. Prijebaná. Sprostá bratislaváčka jebnutá. Oči jej až z jamiek skoro vyleteli krave. Sprostej. No. Vedúcko čo, stredom sa vozíme, ešte telefónik si chytíme do ručičky. Takže... Už by som mohol akože asi aj ísť, ale vedúcko si tu telefonuje. V strede cesty sa postaví, jak taký oný. No, vybavené. Pôjde. Už by mal. Moria, tento dejdol tu stojí jak fas. Ty kokos, akože ty si strašne inteligentná, pardon. Akože, jak si vynútiť prednosť. Postavím sa doprostred cesty. Ja voľaký osmodel, három sa reď máš tam ďoršno hojú, jak lávko rozmodel, nek mieš jebať, bodne. Na kokos ste dni. Moria, Mivan, kámo. Kámo, Mivan, bazmek. Ty kokos. No poďme ty kokos. Ty kokos, kurva fix, daj prednosť v jazde do ríti s vami. Automaticky, ak keby sa nechumelilo. Ja som maminka hovoril, má donesie. Ale ona My vám bazmek elentadminem. Dobre, môžeš pokračovať. Dobre, čau. Čau. Start recording emergency video. Jo, Komforty to ti dám do Ahoj, menu. odkiaľ si? mám jeho fele. Gratulujeme. Milan, no však tak no. Áno, mohol byť 14 000 pondelok, bude 700 €. Som na hátulmik. Amarha, majdnem beléhajtott, ti kokos. No most a kitért ebbe a sávba, mert olyan gyorsan. Mal si ho vytrubiť úplne.